Nenapodobiteľný imidž, stále bombastickejšia javisková show, originálny glam rock, Kiss. Každý, kto videl Kiss naživo, tvrdí, že ich budete navždy milovať. Nenechajte si už nezabudnutelné živé vystúpenie 29. mája na futbalovom štadióne Pasienky v Bratislave. Nový album, ale hlavne staré hity, prvý a možno aj posledný krát na Slovensku. Vstupenky na www.xls.sk. Legendárna americká skupina Kiss, idol mnohých generácií, 29. mája v Bratislave.